Batizovce sú bohaté na ľudové zvyky a doslova žijú tradíciami našich predkov. Do svojho srdiečka ich dostávajú deti už v útlom veku. Tematike ľudových zvykov, tradícií a folklóru sa už niekoľko rokov venujú aj v materskej škole. Deti ich už vedia dokonca aj posúvať ďalej. Ľudová akadémia je toho dôkazom. Ľudová akadémia sa v Batizovciach uskutočňuje každoročne v tomto období. Akadémia je venovaná pani Kataríne Šikorskej, zakladateľke predškolskej výchovy v Batizovciach. Každý rok je tematika iná. Tohto roku to bola svadba na dedine. Nejde nám o to, aby sme presne tieto zvyky a tradície na svadbe v tomto programe ukázali. Nejde teda o autentičnosť, ale ide o takú formu zábavy, aby sme to tak približili detskou hravou formou. Tejto slávnostnej akadémie sa zúčastňuje celá materská škola. Sú tu detičky všetkých vekových kategórií, od najmenších drobcov až po predškolákov. A tak sa mládenci s májom vybrali na pýtačky k dievčine. Nechýbal sprievod mladých dedinou, návšteva kostola, rozlúčka nevesty, odpytávanie, čepčenie a ani samotný obrad. Deti sa na vystúpenie veľmi tešili, naozaj svedomito sa pripravovali na program a zvládli ho aj veľmi rýchlo, nakoľko ich to bavilo. Ja som krásne vystupovala. Ja som bol muzikant a ja som hral na base. Mali sme ženika a nevestu. My sme boli družičky. Ja som bola mladá dievča a spievali sme. Sme spievali dva duby. A tancovali a recitovali. Tým deťom, čo prišli, tak som ich pozdravil. Program bol zároveň ukážkou rôznych krojov, ktoré u nás máme. Mala som aj kroj ako nevesta oblečená. Mala som aj krásny kroj, to sa mi páči. Rodičia z láskou ich oblekli a hľadali tie kroje. Prvýkrát som ženila syna, tak dúfam, že šťastne. Mne sa najviac páčilo, ako tie deti pekne tancovali. Mne sa páčil ten pochod svadobný. Hoci som sa len pozerala, ale bolo to veľmi pekné. Od maličia sú vedené k nejakému spevu, k nejakej hudbe. A to sa nám veľmi páči. Sme veľmi radi, že takýmto spôsobom aj škôlka pekne učí tie deti, aj vystúpenie teda sa nám veľmi páčilo. Batizovce žijú ľudovými zvykmi a tradíciami. Ja to beriem ako tak, že sa hovorí, že obec alebo mesto je tak bohaté, ako má bohaté ľudové zvyky a tradície a ako ich zachováva. To znamená, že už naše malé deti poznajú batizovské pesničky, poznajú tie základné krokové variácie, poznajú fašianky, aké sú zvyky, vianočné zvyky, potom napríklad, že aké tu boli tradície s prácou súvisiace. Veľa im rozprávame, aké mali zvyky starí ľudia, ako žili. Učíme ich, či mutiť maslo v tvároch, ako sa robí. Strašne rady peru tieto malé detičky, ale najviac ma teší, že vedia tieto krásne batizovské pesničky zaspievať. Všetci by sme mali byť priaznivo naklonení práve týmto ľudovým zvykom a tradíciám, pretože je to naozaj bohatstvo, ktoré nám zanechali naši predkovia, je to odkaz a bola by škoda, keby tento odkaz a tradície ostali v zabudnutí. Deti z materskej školy Batizovce sú nositeľmi tohto odkazu a nádejou, že sa folklórne tradície a zvyky budú posúvať aj ďalej.